No a ja som na tvojej strane v podstate od začiatku. Vysvetlím, kvôli čomu som na tvojej strane, lebo ja si pamätám, keď sme sa stretli prvýkrát na majstrovstvách Európy v Záhrebe. Áno. A po semifinále, vtedy ešte bolo semifinále a finále, a po semifinále sme napísali report, že vlastne tá forma nebola dobrá. Ty si vtedy ťažko plakala. Jasné. Ale ja som povedal, že to nebolo kvôli tomu, aby sme ti ublížili, ale práve kvôli tomu, aby sme ti ukázali, že mohla by byť aj iná cesta na to finále. A finále skončilo ako? Finále skončilo veľmi dobre. Bola som tretia na to, že som bola teda prvýkrát na takomto európskom šampionáte. Ja by som to upresnila, ty stále hovoríš, že ja som plakala, som neplakala. Len som... Všetci zo Saxtu boli za mnou a mi zakazovali chodiť na Islaps. Nie. Teraz tiež možno zakazujú, ja sa smejem. Neplakala som, len som bola trošku dotknutá. Ale to sa mi na tebe páči, že si objektívny a aj keď sa mi to nepáčilo, že si to o mne povedal, tak keď som sa nad tým potom tak zamyslela a pozerala si tie fotky, tak som zistila, že áno, mohlo by to vyzerať aj inak. Čiže to, že si bol objektívny, OK. Vieš, ono asi človek tak časom sa mení a vie možno viacej prijať kritiku. Takže teraz, keď by si mi niečo povedal také, tak... Ešte sa budeš tešiť. Tak sa budem tešiť, lebo vlastne mi dáš iba taký impuls, že asi niečo by bolo treba zmeniť. Takže neplakala som, dobre? OK, takže neplakala si... Dobre, ale potom som si to vyčítal a si myslím, bože, ja idiot, prečo som to tak napísal a prečo som to tak urobili. Ja čo vidím, to napíšem. A vlastne niekedy ani nevolím tie slova tak, aby som tú pravdu povedal nejak zaobalene, čo je zrejme moja chyba. Veľa ľudí aj kvôli tomu nemá rádu a veľa ľudí... Pozri, ja si ťa vážim za to, aký si a že napíšeš veci... Nerobíš kampaň pre mňa. Nerobím mu kampaň, hej. Aby som teraz tak ukázala trička, tam by som mala tvoju tvár. Nie. Ale jednoducho, proste niekedy napíšeš veci, ktoré nie sú úplne OK. Pre toho človeka, hej? Že trošku možno raníš to jeho športové ego. Ale svet nie je medlízať a život proste prináša proste takéto situácie, ktoré by ťa práve mali posúvať ďalej. Čiže tých ľudí by to malo motivovať nejakému lepšiemu výkonu, nie teraz sa nasrdiť, byť nahnevaný a proste makať ďalej, ako neúspech by ťa mal posúvať zase ďalej. Súhlas, ja každému vravím, skúste si pozrieť report, ktorý sme napísali po majstrovstvách Slovenska v Nitre, kde vyhrala kolegyňa Cakoci. My sme jej tam naložili. To znamená, že ona je náš najbližší človek a my sme ju tam zotrli pod čiernu zem. Každý na nás pozeral zhrozene, ale v podstate cieľom bolo ju posunúť ďalej. Ona sa posunula ďalej a z bikini fitnessky, ktorá mala ambíciu dostať sa do finále, lebo rok predtým skončila na 14. mieste, sa stala majsterka Európy. To znamená, že ja to nerobím cieľene, ja nechcem nikomu ubližovať, ale v podstate, ak to vidím, mám nejaké skúsenosti, ale bikini fitness sledujem od začiatku, takže ak sa k niečomu vyjadrím, tak vyjadrím sa kvôli tomu, lebo je to môj názor a viem si ho obhájiť. To je aj rozdiel potom medzi športovcom a medzi nešportovcom, že vlastne, ak si naozaj srdcom športovec, tak takéto neúspechy v podstate ťa majú posúvať ďalej a vlastne si máš povedať, že kde máš svoje nedostatky, kde treba zabrať a byť stále lepšie a lepšie. Hej. Toto niektorí ľudia nevedia pochopiť, že sa proste ofučia. Ja som najkrajšia, prečo som nebola prvá. No a nevedia sa na seba pozrieť objektívne. A na to je práve ten repre-trener, ktorý by im povedal, možno nejakým takým, vieš, takým, hej, že tuto sú nedostatky, tu treba zabrať a bude to lepšie. Takže... OK, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, ja iba pripomeniem, pred kamerou sme mali Karin Antovskú. Karin Antovská je človek, za ktorého som sa verejne postavil, čo sa týka kandidatúry na post reprezentačnej trénerky žien v SAKFST. Zdôvodnil som, prečo ty by si mala byť tá reprezentačná trénerka. Ľudia si to môžu prečítať. Nie je to nič osobné voči ostatným kandidátom. Je to len kvôli tomu, že vyzdvihol som tvoje kvality. Uvidíme, ako to všetko dopadne. Posledná otázka, si hovorila, že ľudia by sa nemali ofučať v prípade, že nebudeš zvolená, lebo aj to sa môže stať. Že si myslíš, že nepochváliť tie vlasy, že sa ofučujú. Nie. Vlasy sú v poriadku. Vieš, ja si môžem myslieť, že ty si najlepšia. My si všetci môžeme myslieť, že si najlepšia. Dokonca, keď sme robili tú anketu medzi dievčatami, dievčatá hovorili, že chceli by teba. Ale vidím, že ich názor, alebo náš názor nie je podstatný. Ale rozhodňu tak, že nebudeš. Čo bude ďalej s Antovskou? No, Antovská bude žiť svoj život, pretože Antovská pred dvoma rokmi pochopila, o čom život je. A jednoducho veci sa dejú. Ak
to dopadne inak, tak si myslím, že to tak malo byť a možno to príde ešte niekedy v budúcnosti a možno to nepríde vôbec. To znamená, že možno, že ma život nasmeruje zase niekde inde, takže nebudem plakať, nezrútim sa. Pre mňa tie životné hodnoty sú úplne niekde inde. Toto by bola len taký bonus čerešnička na torte, takže nebudem plakať. Život ja by som si tak prial, aby si tam bola ty, lebo tá čerešnička mi už chýba. Bola by to príjemná taká kvázi bodkočiarka niekde v tom mojom živote, ale hovorím, ja nikdy nič nesilím v živote, lebo ak niečo silíš, tak a ideš, proste tlačíš na pilu, ono to tak musí prísť. A keď to príde, tak to príde, keď nie, tak... Tak nie. Tak nie. Budeme hľadať nejaké iné riešenia. Dobre, ďakujem veľmi pekne ešte raz. Ďakujem. Všetko dobré. Aj tebe. Čaute.